Vyhubiť všetkých pánov. To nebolo heslo z hororu, ale pokrik zúfalých baníkov, ktorí v roku 1525 povstali v Banskej Bystrici. Za všetkým stála chamtivosť. Gróf Turdzo začal raziť znehodnotené mince. Predstav si to. Tvoja denná mzda je 12 denárov, ale kus mesa stojí 50. Dreli na najbohatšiu firmu sveta, Turzovcov a Fugerovcov, no sami nemali ani na chlieb. Hnev sa preto zmenil na organizovaný odboj. V Španej doline vznikol tajný banícky zväz. Spojili sa s chlapmi z Kremnice a aj Štiavnice a vo februári 1526 vtrhli do Bystrice. Mesto ovládli na 10 dní, ale skutočné peklo prišlo v auguste. Baníci podpálili domy boháčov a vystrašenú šľachtu obklúčili v hradnom areáli. Povstanie bolo nakoniec krvavo potlačené, vodcovia mučení a popravení. Ale nezomreli zbytočne. Vymohli si vyššie mzdy a poctivé peniaze.